Čaute, vítajte u našeho dnešného prvého videa, ktoré bude takzvaný boj prdek. Toto je moja láska. Škandál. Hello, it's me. To je strašné ticho. Takže čaute všetci, ja som vám prišiel predstaviť moju knihu, volá sa Martin Gukučín spod školského prachu a toto je naša Aniška, naša najlepšia youtuberka, takže všetci počúvajte. Dobre, nespratujem. Takže dneska toto video bude o kozmetike, ktorú som si kúpila minulý mesiac a to mesiac ju. Takže ako prvé by som vám predstavila... Toto podkladovú bázu od Catrice. Tak to vyzerá. Čiže na to nevidno. Láska. Podkladovú bázu od Catrice, s ktorou som veľmi spokojná a o podkladovej báze som sa dozvedela takisto cez YouTube a cez rôzne vlogerky, pretože doteraz som túto bázu vôbec nepoužívala. A tak už keď to všetci používajú, tak som si to kúpila aj ja. Ako druhé by som vám predstavila tento produkt od Garnier. Je to micelárna voda, ktorá je novinka. Vôbec som s ňou nebola spokojná, ale počasie som si na to zvykla, keďže ja som používala rúžovú vodu od Garnier a nie túto duo masnú vodu. Ďalej by som vám ukázala tieto rúže na pery, ktoré som si zabezpečila. Ako prvý som si objednala tento rúž Jordana matný. Je to takýto odtieň. Na obrázku síce vyzerá úplne inakšie ako je v skutočnosti. Myslela som si, že bude viacej do bordova, lebo také mám radšej. Ďalej sú tieto rúže od Essence. Sú to tieto tri rúže, konkrétne odtieň 13 hlavný. Je takýto rúžový. Môžem vám ho aj takto ukázať. Ako vidíte, je taký rúžový. A je veľmi pekný na perách. Dodajem taký lesk a peknú farbu. Druhý je tento fialový, od neho už nemám listok zo spodku, lebo som ho otrhla. Ale ten mám aj teraz na perách, ako môžete vidieť. Pekne. Je taký fialový, takže vám ho takto ukážem. A kde to bude umývať ruky? Ďalší rúž je tento, odtieň 03 Come Naturally. Asi to vravím správne, neviem. A ten je takýto slabunko fialový, ako môžete vidieť. Taký nádherný. Soft pink. Áno, very soft pink. Takže tak, to je. Takže to boli rúže z mojej zbierky za minulý mesiac. Ďalej by som vám ukázala tento sypký púder od Sliku. Konkrétne je to na fixáciu make-upu, keď už sa naličíte, tak potom si to iba zafixujete týmto púdrom. Vysypalo všade. Je takýto sypký, neviem, či to môžete vidieť. A takto si ho nanašate. Nanašam teda. Ja neviem, či ho máte aj vy, ale ja si ho nanašam takto. Takto si ho pekne nanesiem. Keď už mám make-up hotový. A určite ten make-up vydrží dlhšie ako zvyčajne. Vtedy mi vydržal tak 2 hodiny, potom som sa musela zase premake-upovať a teraz mi vydrží aj celý deň. Ďalej by som vám ukázala túto rúžovú vodu, ktorú som si kúpila včera. Keďže včera som mala narodeniny, tak som si doprela túto rúžovú vodu, ktorú takisto ospevovala jedna youtuberka. Nie, reklamu nerobíme. Paty. Youtuberka Paty, ktorú mám veľmi rada a ona stále hovorila o tejto vode, tak som si ju kúpila aj ja, uvidím po... Ďalej by som vám ukázala tento šampón, ktorý ja používam, takisto používam aj ten šampón od Yves Rocher, ale tento som si zase zaobstarala včera, keďže mne už došiel a som s ním najviac spokojná a takisto hľadám ešte ten sprej, čo býva k tomu takisto na suché vlasy, lenže v DM-ke ani v drogerii teta ho nemali, takže... Ak viete, kde by som ho mohla kúpiť... To je na drogerie.
ani v 101 drogerii ho nemajú. Tam som tiež bola pozerať. Takže ak by ste náhodou vedeli, že kde by som ho mohla kúpiť, tak mi napíšte do komentára. A ďalej by som vám predstavila tieto štetce, ktoré som si objednala z AliExpressu. Najprv som si myslela, že budú úplne hrozné, však z AliExpressu, čo môžeme čakať. Nikdy neviete, čo príde. A myslela som si, že budú úplne drsné, že budú vypadávať tie štetinky, ale ako môžete vidieť, tie štetinky sú úplne hebké, jak plišový macík, keď si ho tak... Sú úplne skvelé. Som veľmi rada, bo ich tam asi 10. Neviem, 4, 5, 10. Niektoré už používam. Ale tieto ešte som nepoužila, lebo je aj ľúto, ale určite ich budem používať. Takže toto by bolo asi všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo moje prvé video. Takže ma zdieľajte, komentujte, čo sa vám páčilo, nepáčilo. A takisto mi napíšte, akú kozmetiku používate vy a čo by som mohla vyskúšať. A ďakujem vám za sledovanie môjho prvého vlogu. Čaute!